Nech sa páči, pozornosť podniku pre našich minuloročných šampiónov. Ďaká. A dúfajme, že aj tohtoročných. Čo vám prinesiem? No tak začneme zľahka. Poprosím vás 2 štvorité borovičky a 2 veľké kofole. A pre mňa ešte veľké pivo. Samozrejme, hneď to bude. A len malú kofolu vás poprosím. Koľko si myslíš, že ten jeho kamarát dokáže vypiť? Tak chodili spolu chlastať celé štúdium, takže asi dosť. Ja len, že či neprenecháme miesto v týme pre niekoho iného. Ale čo by sme komu prenechávali? Keď už prišiel, tak bude on piť s nami. No ale dosť rečí, dáme si úvodný prípitok. Teraz. A nepočkáme na ostatných. Ale veď ostatní sú tu už každú chvíľku. Už ich vidím tam za dverami niekde. Za akými dverami? To ti neviem takto zľavy povedať, teda... Myslel som vonku, už som počul ich auto. Nikto dnes nepríde. Že mám pravdu. Akurát dvere zabuchávajú. Nič sa ty neboj, za chvíľu už sú istotu. Ja som ti vravel, že dnes musím robiť veci do školy. Niečo si spomínal. A čo si urobil ty? Ignoroval to. Od rána ma spamoval správami. Vidíš. A nakoniec si predsa prišiel. To len preto, že si povedal, že tu bude celá cerveza crew. Ale povedz, aj napriek tomu si rád, že som ťa dneska vytiahol vonku. Vyzerám snad tak. Kebyže tu dnes nemáme takú vzácnu návštevu, tak by som sa už postavil a šiel domov. Tak čo, chlapci? Dnes to roztočíme, keď dorazí zvyšok týmu. Ale... Dobre, tak idem zmeniť objednávku, keďže nás tu bude pomenej. Daj mi ten papier na body. Dobre, a daj mi zapáľovač, prosím ťa. Boha, ale keď mi ho stratíš, tak ťa zabijem. A nech ťa nenapadne brzdiť absint borovičkou. Dnes musí dať každý minimálne 16,5 deci. Celkom dosť ľudí je teraz za barom. Ja viem, aspoň bude mať do času sa vychladiť. Už netrvalo, ale díky. Daj to sem, nech tam nestojí len tak na sucho. Zase zdražili tie jeho lacné cigarety o 10 centov. Ale čo to boha Krista, ktorý debil tu dal sklad. No, tu si. Vyhrali sme. To máš jediné šťastie, že som tu nebol úplne No zbytočný. ty si rozložený ako uhorka po mesiaci v chladničke, počúvaj. Keď už nespravím školu, tak mám podtitul Piča roka. Až mi noha strpla, keď som čakal na bare. No tak to ti gratulujem, ty piča roka. A aké ponaučenie z toho vyplýva do budúcna? Niečo ty sneh?